Dodatočná šírka v prednej časti a nulový drop. To všetko sú vlastnosti športovej značky Altra, ktorá sa na beh a turistiku díva aj cez zdravie a na to, čo je pre chodidlo dôležité. No a ja tu mám úplnú novinku, a to legendárny model Altra Lone Peak už 9. generácii s Vibram podrážkou. Jedná sa o jeden z najobľúbenejších modelov v Altre, ktorý si svoje uplatnenie mimo trailový beh našiel aj v turistike, backpackingu či pri cestovaní. Hlavnou zmenou modelu Lone Peak 9 Plus je použitie konečnej podrážky Vibram Mega Grip, ktorá má zvýšenú odolnosť a životnosť. Najmä to bolo v predošlých generáciách Achillovou pätou. V prednej časti je model maximálne rozšírený, čo umožňuje veľmi dobré rozloženie prstov pri behu alebo turistike. Zvršok je odolnejší vďaka ripstop sieťovine, prispôsobivejší a vpredná okopová guma poskytuje extra ochranu. 327 gramov, to je váha pri veľkosti UK8. Model vám veľmi dobre poslúži od kratších až po stredne dlhé behy, na turistiku, pri cestovaní, dlhších pochodoch alebo pri backpackingu. Treba dodať, že prechod na značku Altra musí byť postupný. Nohy a celkovo pohybový aparát si musia zvyknúť na jej vlastnosti a hlavne nulový drop. Preto treba začať zľahka a postupne pridávať. V každej krabici nájdete aj takýto letačik, ktorý vysvetľuje benefity tejto značky. Odporúčam ti túto novinku prísť vyskúšať k nám do Vreda Sport po Považskej Bystrici.